Pravdepodobne, ak pozráš toto video, tak ťa niečím zaujal trading a chcel by si sa o ňom dozvedieť niečo viac. Ak sa chcete naučiť trading, tak v prvom rade si musíte povedať to, že prečo sa chcete trading naozaj učiť. Ak to je hlavne kvôli tomu, že chcete rýchlo zarobené ľahké peniaze, tak tu ste na veľkom omyle. Pretože trading nie je o rýchlych peniazoch a hlavne nie ľahkých zarobených peniazov. Samozrejme áno, s odstupom času tie peniaze viac menej sú ľahko zarobené, ale aby ste sa k tomuto vedeli dostať, tak musíte absolvovať celkom trnistú cestu. A presne od toho som tu ja, aby som vám ukázal túto cestu. Pretože od absolútneho začiatku som sa zaprisahal tomu, že budem absolútne transparentný, úprimný a budem každému jednému hovoriť, ako to s tradingom naozaj je. Samotnému tradingu sa venujem od roku 2020 a aktuálne manažujem 100 000 vo fundovanom kapitále, dokonca manažujem aj svoj vlastný kapitál a zhodnocujem ho na dlhodobej báze. A keďže viem, aké to je začínať s tradingom a poznám tú cestu, aké to je sa dostať toho nováčika na človeka, ktorý dokáže konštantne vyberať profity z marketu, tak presne viem, čím si budeš prechádzať, ak sa budeš chcieť stať profitabilným trader. Pretože dovolím si povedať, že som sa stretol takmer s každou situáciou v tradingu, negatívnou či pozitívnou. V aktuálnej dobe presne viem, ako všetko nastaviť, aby všetko fungovalo správne a dokonca aj ty si sa mohol stať profitabilným traderom. A keďže som sa zaprisahal, že chcem byť najviac transparentný a najviac úprimný trader na Slovensku, čo sa mi doteraz extrémne darí, pretože všade zdieľam svoje výsledky, či už výsledky môjho portfólia, či už moje payouty, či už moje štatistiky, či už moje challenge, tak všetky tieto dôkazy zdieľam verejne na všetky možné sociálne siete. Dokonca pred pár rokmi som robil aj video o tom, ako plním challenge na FTMO a ako sa teda vyberám profity. O tom, že dokážem ľudí naučiť trading a pohybovať sa v tomto extrémne trnistom prostredí, sú dôkazom aj moji študenti, ktorí do dnešnej doby dokážu pravidelne vyberať profity, dokážu spĺňať challenge na FTMO alebo hociakej inej prop firme, každý deň zdieľajú tiež svoje výsledky, ako sa im darí a preto si myslím, že to dokážeš aj ty. K tomu, aby si sa stal profitabilný trader, samozrejme vedie nejaká tá cesta. Ak si myslíte, že táto cesta trvá maximálne 1 mesiac a budem profitabilný trader, tak to ste na veľkom omyle. Pretože profitabilným traderom sa môžete stať kľudne aj za mesiac, ale niekomu to môže trvať rok až 2. Kľudne možno niekedy aj viac. A dovolím si povedať, že so správnym prístupom a správnym mindsetom a človekom, ktorý stojí za vami, vám to dokáže podariť extrémne rýchlo. A preto ja som zostrojil masterkurs, kde od absolútnych základov vysvetľujem celý trading, akým spôsobom funguje, až po moje pokročilé analýzy, pokročilé trady a celkovo moje myslenie o tom. Pretože presne viem, s čím budete počas tejto cesty bojovať. Dá sa povedať, že toto celé je ako taký môj zápisník, ktorý som si počas celej svojej cesty písal, tak celý tento zápisník vám ja takýmto spôsobom poskytnem. Určite si môžete povedať to, že všetky takéto informácie sa kľudne dokážete naučiť niekde zadarmo na YouTube. To je síce pravda, lenže na YouTube je extrémne množstvo rôznych stratégií, rôznych analýz, rôznych manažmentov na trady a celkovo sú tam rôzne stratégie. Takže vy, keď si budete pozerať YouTubeové videá, tak si budete spájať nejaké tie informácie, ktoré na seba navzájom ale nenadväzujú. Aj z takýchto informácií dokážete byť profitabilní, ale bude vám to kľudne trvať aj 3 roky. Preto si myslím, že pre každého jedného je výhodný masterkurs, hlavne z toho dôvodu, že máte všetky informácie na jednom mieste a od absolútneho začiatku viete, po akej ceste máte ísť a nemusíte odbáčať nikam inam, pretože ak budete niekam odbáčať, za pomoci masterkurzu alebo mňa vás vrátim späť na tú správnu cestu. V súčasnej dobe vidím strašne veľa tradingových gurús, že učia komplikované stratégie. Zároveň potom povedia, že vám poskytnú 300 rôznych PDF súborov, 10 rôznych stratégií a extrémne množstvo kontentu. Úprimne to môžete ísť radšej na YouTube a medzi všetkým tým sa prehrabávať. Aj z tohto dôvodu som sa snažil spraviť masterkurs extrémne jednoduchý na pochopenie, laicky vysvetľovaný, aby to pochopil naozaj každý. Pretože vás nechcem na začiatok hneď utopiť miliónmi a miliónmi informácií. Takisto aj moja trading stratégia je extrémne jednoduchá na pochopenie. Budem k vám absolútne úprimný. Nepoužívam žiadne extra profesionálne nástroje, nepotrebujete milión rôznych obrazoviek, milión rôznych programov, aby ste boli úspešný trader, pretože ja sa sústredím vždycky na to, aby to bolo čo najjednoduchšie. Pretože čím máte viac aspektov vo vašej napríklad analýze, tým máte viac aspektov, ktoré môžete samozrejme aj pokaziť. Čím ich je menej, ale o to kvalitnejšie, tak tým je aj kvalitnejšia vaša stratégia na udržanie, pretože tam je málo vecí, ktoré môžete reálne v markete pokaziť. Preto aj ja sám sa držím extrémnej jednoduchosti a používam v podstate základy. Základy, ale ktoré mne robia v dnešnej dobe 90% win rate, pri 1:1 risk reward, pri 1:2 risk reward je to nejakých 75 až 80%
win rate. Ďalšia veľmi dobrá alternatíva mojej stratégii je to, že môžete používať limit order. To sú tzv. Čakajúce objednávky, ktoré si na grafe nastavíte a vy ich necháte žiť vlastným životom a funguje to naozaj briliantne. Stačí vám analýzu spraviť dvakrát za týždeň a to úplne bohate stačí. A je to hlavne z toho dôvodu, pretože neriešim žiaden scalp, neriešim miniatúrne timeframe, riešim hlavne intraday trading kombinovaný so swingovým obchodovaním. Čiže všetky svoje trady riešim hlavne na 4-hodinovke alebo daily timeframe, pretože tieto timeframey sú najsilnejšie. V masterkurze vysvetľujem aj nižšie timeframey, hlavne napríklad na zlato, ktoré v aktuálnej dobe extrémne riešime s našimi študentmi, pretože ich to baví a naozaj to vychádza. Celkovo teda masterkurz je vhodný pre ľudí, ktorí s tradingom absolútne nemajú žiadne skúsenosti, ale tiež aj pre ľudí, ktorí už nejaké tie skúsenosti majú, už poznajú nejakú tú stratégiu, ale chcú sa naučiť niečo nové aj odo mňa. Pretože osobne si myslím, že každá stratégia je viac menej rovnaká, ale každý úspešný profitabilný trader má nejaké vlastné detaily, vlastné nejaké doplnky do tých stratégií, alebo akým spôsobom ich používa, že napríklad aj vašu stratégiu, ktorú už možno poznáte, tak dokážem možno ja nejakým spôsobom okoreniť, aby ste boli konštantne profitabilní. Takže v celom kurze nájdete niekoľko rôznych mojich tipov a trikov, mojich poznatkov, ktoré som počas mojej tradingovej cesty zistil, ktoré si myslím, že reálne každému jednému z vás určite pomôžu. Takže v celom masterkurze preberieme absolútne základy tradingu, od používania platformy, od nejakých pojmov v tradingu, ako nastaviť objednávky, ako nastaviť nejaký risk management, stop loss, take profit. A toto keď sa všetko naučíme, tak potom prejdeme na ďalšie technické prvky, ktoré dennodenne používam na to, aby som si vytvoril nejakú tú stratégiu, aby sme si mohli nastaviť nejakú tú zónu, v ktorej budeme hľadať obchod. Zároveň tam mám zaujímavé informácie aj o tom, ako vytvoriť tzv. Risk-free obchod a prípadne pri nejakom neúspešnom obchode v podstate nestratiť nič z vášho účtu. Je mi jasné, že každý z vás si hovorí to, že na trading potrebujete nejaký ten kapitál, čo je samozrejme pravda. Pretože čím máte väčší kapitál, tým dokážete lepšie a rýchlejšie zarábať ďalšie peniaze. Preto ja vám vysvetlím, že akým spôsobom si vďaka napríklad prop firmám vybudovať nejaký kapitál, vďaka ktorému dokážete boostnúť vašu trading cestu minimálne 10-násobne. Vďaka týmto prop firmám dokážete zarábať napríklad 10 000 eur mesačne relatívne rýchlo. Samozrejme všetko záleží od vás, ako veľmi sa dokážete učiť a ako dokážete veľmi držať disciplínu. Pretože disciplína a mindset celkovo v tradingu je veľmi dôležitá, až by som povedal, že kľúčová. Pretože napriek tomu, že keď ja vám vysvetlím absolútnu moju stratégiu, moje know-how, moje absolútne všetko, čo viem o tradingu a akým spôsobom ja reálne zarábam peniaze, tak ak nemáte disciplínu a správny mindset, tak aj táto stratégia vám bude k ničomu. Preto v masterkurze nájdete aj videa o tom, ako si udržať mindset, ako si udržať disciplínu a napríklad ako nemať prehnané očakávania od tradingu. Ako som spomínal, tak všetkým tým, čím vy si budete prechádzať na ceste stať sa úspešným profitabilným traderom, tak ja som si už prešiel každú jednu temnú uličku, do ktorej sa dostanete, každej som už bol a dokážem vám z nich pomôcť. Keďže sa trading každým rokom nejakým spôsobom upravuje, trošku sa obmienia, trochu sa tam menia nejaké tie veci, tak samozrejme aj ja sa tiež stále non-stop učím a každé ďalšie poznatky, ktoré ja získavam, tak znova dávam do masterkurzu, vytváram nové lekcie, pretože chcem, aby ste aj vy mali vždy tie najaktuálnejšie informácie celkovo o tradingu. Napriek tomu, že moja stratégia, ktorú používam, tak ju používam extrémne dlho a dá sa povedať, že sa skoro vôbec nezmenila, tak vždycky skúmam a pridávam niečo, čo by mohlo tú stratégiu trošku ešte vyšperkovať. To znamená, že po zakúpení masterkurzu vy budete mať lifetime non-stop prístup aj k týmto ďalším lekciám. Čiže budete mať prístup k celkovému kurzu, ale aj k ďalším lekciám. Takže sa nemusíte báť, že by ste časom potom o niečo ďalšie prišli, alebo že si budete musieť dokupovať nejaké ďalšie lekcie. Spolu s masterkurzom prichádza aj Master Discord, kde sa nachádza každý jeden master člen, kde máme vlastné roomky, kde si môžeme posielať nejaké trading analýzy, je tam chat, navzájom diskutovať a navzájom si pomáhať. A práve preto je super komunita na Discorde. V komunite sa nachádzajú tradery, ktorí sú už lepší a samozrejme aj tí, ktorí len začínajú. A preto si navzájom viete pomáhať. V tomto Master Discorde sa tiež nachádzam aj ja a hoci kto z členov, ktorí ma označia niekde v čete a pošlu nejaký setup alebo potrebu s čímkoľvek poradiť, tak sa snažím vždycky každému jednému odpisovať a pomôcť mu s tým daným jeho problémom, dajme tomu v nejakom trading setupe alebo mindsete. Pomáham aj v tých zlých časoch, keď sa vám úplne nedarí a potrebujete trošku pomôcť a takisto sa aj extrémne teším s vami, keď vyťahujete nejaké tie payouty alebo zarábate celkovo peniaze v tradingu. Aj k tomuto Discordu máte lifetime prístup a tento prístup vám už nikto nikdy nezoberie. Následne každý jeden masterčlen má zľavnené predplatné premium Discord, kde ja osobne posielam svoje setupy, posielam tam svoje video breakdowny, posielam tam svoje nápady na trady, čiže doslova môžete kopírovať moje obchody. Tak každý jeden masterčlen má zľavnené predplatné do tohto premium Discord. Osobne si myslím, že každý jeden človek sa dokáže stať profitabilným traderom. Niekomu to trvá dlhšie, niekomu kratšie. Takže je iba na tebe, ako sa k tomu celému postavíš, či začneš trading brať konečne naozaj vážne a začneš sa učiť od niekoho, kto tie výsledky má a jediný ich reálne na Slovensku ukazuje. Nech sa rozhodneš akokoľvek, držím ti palce na tvojej trading ceste a ak si sa rozhodol
pridať sa k nám, tak ťa veľmi rád uvidím v našom Master Discorde.